Len málo ľudí vie o tomto šikovnom nástroji do domácnosti, ale je neuveriteľne užitočný. Umožní vám na prvý pohľad zistiť, či je batéria nabitá a stále použiteľná. Často si doma hromadíme batérie a je srdcervúce a zároveň zbytočné plytvanie ich neúmyselne vyhodiť. Tento tester batérií dokáže otestovať všetky typy batérií, AA, C, D, gombíkové batérie a dokonca aj 9-voltové batérie. Funguje okamžite, presne zobrazuje úroveň nabitia a zabraňuje náhodnému vyhodeniu úplne použiteľných batérií. Je ideálny pre domácnosti, kancelárie a dokonca aj pre štúdia a remeselné projekty, ktoré často používajú batérie. Toto malé, praktické a ľahko použiteľné zariadenie vám šetrí čas a námahu a pomáha vám efektívne organizovať batérie. Každá domácnosť by mala mať jeden na nabíjanie